Takže ahojte, sledujte ďalšiu videu z cyklu 365 dní, momentálne sa nachádzame ešte u Depiho doma a pomaly sa chystáme na taký menší miestny trh, Fisherman Village. Uvidíme, čo sa tam dá zonať a kto tam celé vyzerá, budete nejaké sekvencie priamo z toho trhu. Takže toľko zatiaľ odo mňa a my vyhážame.